číslo 18, James Alexander, číslo 19, David Buba, číslo 23, Hájiz Hájda Vizovič, číslo 37, Peter Klepci. Domáci tréner Anton Jánoš postavil túto zostavu. Číslo 18 Tomáš Jenčo, číslo 3 Guy Ricci Pele, číslo 5 Ivan Očenáš, číslo 6 Radoslav Kamenec, číslo 8 Oliver Špilár, číslo 9 Miloš Javorina, číslo 10 Michal Rakovan, kapitán mužstva, číslo 11 Andrej Kamendy, číslo 15 Jozef Menich, číslo 16 František Schneider, číslo 17 Jan Staško. Slávnostný výkop bude mať primátor mesta Zvolen pán Miroslav Kusaj. Ale nevie, čo je futbal, no vidí. Očaká, že hokejky vidia. Ďakujem.
Rzucaj na bok. Pali tu si? Laci. Nie, to si veľmi nerikno vybavil. Rigo, 8 minút. To sa aj pozdravil. Jaro. Juniori, myslím. Hej, A ktorí sú naši? Gol! Pozri sa. Tumba Johansson. Robo, Robo. Milan. Thank you.
Vamos!
Thank you.
А то он сам это не решит.
mi teda bude zima. Dobre, zdaj trafno to hodniko. Dobre, hajde sa mi Oh,
ďalšie takto pojavie. Ty by si mal v treťom pozadí.
Thank you.
Thank you.
tu vypadl zau. Končil sa prvý polčas, ktorý bol prvým zatiaľ stav 1-0. Ivan, zabudol si tú zmluvu. Čaute právnici. Teraz si ma prezváňal, ale ja myslím...